Pravidelné modlitby chvál gospelovej hlohoveckej kapely Betel budú tentokrát veľmi špeciálne. Súčasťou programu bude i slovenská repová hviezda. Modlitba chvál je spoločné chválenie Boha a vyjadrenie svojich prosieb, nie však klasickým spôsobom, ako ho poznáme v kostoloch. Sú to vlastne pesničky, ktoré sú pomocou nástrojov, gitara, nejaká basa, bubny a vlastne prostredníctvom ľudí, ktorí sa naučili hrať na týchto nástrojoch, tak tam to vzniklo a vlastne spievajú sa nejaké chvály, ktoré buď máme nejaké prebraté zo zahraničia, alebo máme napísané vlastné texty. Spoločenstvo a kapela Betel, ktoré pôsobia bok po boku, organizujú chvály pravidelne každý mesiac. Od nového roka sa budú konať v hlohoveckom kine a sezónu 2018 odštartovali výnimočným programom. Pozvanie prijal reper Ego. Naši ľudia sa vlastne rozprávali a riešili program na HC Chvály a chceli vlastne vymysleť niečo nové. A tak im napadlo, že Ego vydal nový album, kde spomína Boha a kde vlastne povedal to, že tie piesničky sú o ňom. Napadlo nám, že skúsime sa mu ozvať a rátali sme s tým, že sa nám ani neozve, že vlastne sa ani neotvorí, ale ozval sa nám a odpísal, takže nakoniec sme to vybavili a všetko fajn dopadlo. Zaznela pieseň o Bohu Najlepší kamarát z Egoho nového albumu. Skladbou sa prihovára k Bohu miesto jeho pravidelnej večernej modlitby. Prezradil nám, aký má k nemu vzťah. Taký, že ma limituje v istých veciach. To je to najsilnejšie na tom asi, si myslím, čo sa týka ovplyvnenia môjho života, že ma to limituje, neprekroč isté hranice, alebo keď a niektoré prekročím, tak to, že mám za to výčitky. Chápeš? A to znamená, že potom už ďalšie sa mi nechce. Vieš, niektoré človek vyskúšal v živote, ale nepustí ho to za istú hranicu. Prečo si prišiel na tieto chvály? No tak ako chodím už častejšie a je tu aj vlastne došiel Ego, tak vlastne aj kvôli tomu a tiež kvôli kamarátom, lebo sem veľa ľudí ide. Takže sme sa prišli zabaviť a na chvály hlavne teda. Pretože to organizujú moji priatelia a rád ich podporujem a je to super vec, že posúvajú mesto Hlohovec Božom slove takto. A to, že privedli Ega, je super, lebo myslím si, že to je veľa možností pre Hlohovec dostať viac takýchto osobností. Čo sa tu robí a tak som chcela skúsiť a neviem, proste zaujal ma to. Čiže ja som hlavne kvôli Ega, pretože ho poslúcham už dlhšiu dobu, ale by sa mi ho tvorba. Kvôli kamarádom, pretože sa myšli aj oni a že vyskúšať, čo to dá. Chcela som vyskúšať niečo nové, pretože som o tom veľa počula. V najnovšom albume Precedence reper nepoužil vulgarizmy. Ako bereš vulgarizmy v skladba? Ja beriem slova asi ako slova, že nimi nemôžeš fyzicky niekomu ublížiť, takže to beriem ako svoju jedinú zbraň často. Ego sa pozvaniu na chváli potešil a pripúšťa i budúcu spoluprácu. A bol som rád do začiatku, že sa môžem ísť. Vždy som chcel, chápeš, to je pre mňa niečo, ja som chodil do kostola, že jak keby ma do kostola pustili vystupovať, chápeš, s našou hudbou, to je pre mňa veľká vec. Milujeme, blížime, slavý, silný, lenivý, pilný, chudobný, bohatý, ukazujeme a súdime iných, všetci sme deti jedného Boha. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová.